Dobre, pani, tak poďme na divácke otázky. Začnem Alojzom Hlinom. Je to v mnohých variáciách prítomné. Táto otázka asi tušíte aká. Juraj, chcem sa spýtať, do ktorej strany prestúpi, keď Saska neúspeje vo voľbách? Ďalšiu otázku. Veľa ľudí sa na to pýtalo. Mňa to unavuje. Ja som kandidujem ako umiernený konzervatívec na kandidátke liberálnej pravicovej strany. Som pravičar, oni sú pravičari. Tak to sedí. A čo bude, bude. A keby o 4 roky, tak znova za Sasku? Prosím? Keby o 4 roky znova za Sasku? A ja neviem, čo bude o 4 roky. Pána Krajniaka, Román. Pán Krajniak, nemáte to s tou pliagou trochu pomýlené? Nezdá sa vám, že väčšou pliagou je znevažovanie kresťanských ideálov vašim šéfom, ktorý túto svoju ideológiu šíri násobne viac ako všetci LGBTI ľudia dokopy? Myslím si, že rozdiel je v tom, že Boris svoj životný štýl nikomu nevnúcuje a nechce ho presadiť ako dokonca zákonmi, ako pravidlo, ktoré platí pre všetkých ľudí v spoločnosti. Ale že ho propaguje dosť, tak to je... No, ale to je jeho súkromný život, ktorý on nikomu nevtláča. Dokonca ani neodporúča. Na rozdiel od progresívnej transgender LGBT ideológie, ktorá sa chce presadiť do zákonov a nútiť všetkých, aby ju akceptovali, alebo boli trestne stíhaní, ak s ňou nesúhlasia. Mhm. Ale oni v prvom rade asi chcú nútiť tie zákony, aby im dovolovali tie registrované partnerstva, či? Nie. Transgender ideológie ja považujem za zvrhlé, ak niekto tvrdí, že mužom a ženou sa rodíme iba náhodou a každý potom má byť citlivovaný, aby si vedel vybrať podľa vlastného uváženia a seba určenia jedno zo 70 pohlaví. A toto nie je primárna téma tých homosexuálov. To ja považujem za transgender ideológiu a preto proti nej vystupujem. Hej. A Patrik, či vie garantovať, že Hlas nevstúpi do koalície so Smerom s Ficom na čele, keďže strana sa oddelila od nich kvôli rôznym názorom? O tom, ako dopadnú voľby a ako bude vyzerať budúca vládna koalícia, rozhodnú ľudia. My sme to zopakovali niekoľkokrát. Čiže je to otvorené, uvidíme. Ľudia sa ale logicky pýtajú, že keď ste od nich odišli, tak potom sa s nimi spája. Čo to je otázka? My sme odišli z nejakých dôvodov, pretože sme tú politiku videli ináč. O tom, ako bude vyzerať vládna koalícia, my sa neplánujeme so Smerom zlúčiť. My sme autonómna sociálno-demokratická strana, ktorá chce robiť sociálnu politiku na dlhé obdobie ešte na Slovensku. A ako bude vyzerať budúca koalícia? Ozaj, veď to nechajme na ľudí. Nie, majme trošku úctu k ním. Už o 11 dní myslím, že sa to dozvedia. Martin, či nemá pri bitke Kaliňák-Matovič deja vu, keď bil poslanca Martvoňa? To ja? Ne. Vôbec? Ne. Samo, má sa podľa vás žena primárne venovať domácnosti a výchove detí? Pýtate sa mňa. Myslím si, že žena sa má venovať tomu, čo ona sama považuje za pre seba najlepšie. A my iba chceme vytvoriť také podmienky, a to som sa snažil ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny, aby ak žena chce venovať svoj čas deťom a rodine, aby to mohla urobiť, aby ju v tom štát podporil. A zase naopak, pokiaľ sa chce vrátiť do zamestnania po tom, čo dieťa odrastie, tak aby štát podporil zamestnávanie takýchto žien. Je to na rozhodnutí každej ženy. To ste samozrejme odpovedali ako minister práce. To sú narážky na váš konzervatívny background, na to, že posledný krížiak. Čiže autenticky si myslíte to, čo odpovedáte ako minister práce. Áno, myslím si to. Akurát si myslím, že štát to nesmie nútiť. Štát nikoho nevie donútiť, že aby mal viacej detí a trávil s nimi viacej času. Musí vytvoriť priestor pre ženy, ktoré chcú mať deti a chcú sa vrátiť do zamestnania. Aj pre ženy, ktoré chcú mať deti a chcú ich mať, dajme tomu, viacej a venovať sa im doma. A to som sa snažil robiť. Patrik, či si vie rovnako ako Erik Tomáš predstaviť sedieť vo vláde s Robertom Ficom? To je hypotetická otázka. Ja v prvom rade chcem urobiť všetko preto, aby Hlas tej voľby vyhral. Bol by som veľmi rád, aby premiérom bol Peter Pellegrini a nad ničím iným neuvažujem. Máte menšiu predstavivosť ako Erik Tomáš? Asi áno. Ďakujem, pani.